Čaute, moje meno je Lulens a ja vás vítam pri mojich make-upových videách a ako mi je zvykom, tak s vami rozoberám nič iné, iba make-up a dneska tomu nebude inak a budeme rozoberať čo? Vy hádate? Fakt neviete, čo to bude? Nedržím to náhodou tu v tejto pravej ruke. Áno, nádherné Kylie Lip Kity, ktoré mám od Kylie Jenner, ktorá je úplne že úžasná make-upová diva. Robí to asi od svojich 16 rokov, už má 18 a každou jednou vecou, ktorú ohľadom make-upu spraví dokonale. Či aj tieto Kylie Lip Kity sú naozaj dokonalé, sa dozviete o malú chvíľočku. Poviem vám v krátkosti vlastne, že odkiaľ ich mám, alebo vlastne to vám nepoviem. Poviem vám iba takto. Mám ich z jednej stránky a či sú originály, povedzte mi vy sami. Dajú sa originály na Slovensku zohnať? Presne tak. Asi nie. Takže stretávame sa s mnohými fejkami a toto je jeden z nich. Či je odlišný od tých originálov vám nepoviem, pretože to by som jej musela ísť zvoniť pod barákom a zisťovať, či sú tieto Kylie Lip Kity dobré, alebo či mi jeden dá, alebo ja neviem, aký príbeh by som si musela vymyslieť na to, aby mi to vyšlo. Ale bohužiaľ, no žijeme na Slovensku a k nám to príde možno za rok, čo budem šťastná, ak vôbec za rok, keď už to ani moderné nebude. Ale nevadí, skúsme si to aj takto, kde volá, tam je cesta a možno sa vám zapáči aj tieto. Poďme na to. Teraz začnem neobvykle obočím, keďže môj make-up, ako si ho dávam, už obvykle poznáte, takže už vás tým nebudem zaťažovať a použijem Deep Brow od Anastasie Beverly Hills. Je to odtieň Dark Brown. Použijem bledý očný tieň, ktorý mám od MACu, môžete použiť samozrejme aj hociaký iný, len aby bol tieľovej farby. Ďalej použijem tmavohnedý očný tieň, ktorý mám taktiež od MACu, ale ako už som povedala predtým, stále môžete používať aj rôzne lacnejšie a dostupnejšie alternatívy, hej? A použijem ho z Fluffy Brush. Teraz použijem tieň od Catrice, je to Velvet Matte Eyeshadow, odtieň číslo 040. Použijem ho s malým štecom Fluffy Brushu. Ceruzku Kylovú, ktorú mám od Maybellinu, presne takúto žltú, a ak som mala predtým vstupe niečo, čo sa vám zdá ako look z olympiády, lebo nie som si tým istá, ale možno ste to aj počuli, tak proste som mala zapnuté akvabely. Sorry. Ďalej použijem linku, ktorú mám od She, proste už ju fakt musíte odo mňa poznať, je to odtieň 001 Black a už není vodeodolná proste, lebo strašne ťažko sa mi odličovala. No.
používala aj na oči a použijem ho pod oko, aby som vytvorila taký dymový efekt. Teraz použijem čierny očný tieň na to, aby som si linku zmatnila. Teraz použijem korektor od Rimmel London, je to Match Perfection 010. A teraz, keď mi korektor zatiaľ uschýna a mení mi konzistenciu na takú viacej tušiu, ako vlastne aj chcem, si nanesiem špirálu, ktorú mám od Miss Sporty, je to Look Mascara The Mňau. Teraz si pod obočie použijem buď bledý očný tieň alebo púder bledý, aby ste si to obočie počiarkli a bolo... Čo robíš, Kingly? Čo robí? A bolo viac výrazné. Ako prvý z troch kandidátov použijeme odtieň Candy K aj s ceruskou. Použijem asi môj najobľúbenejší, respektíve sa mi najviac páči, je to odtieň Dolce K. Dúfam, že som predtým mala Candy K, či? Ale hádam hej. Teraz posledný, ktorý použijem, je odtieň Mary Jo K. A neviem, asi sa mi najviac páčili tieto tri odtienia, preto som si vybrala práve tie, ale každému sa môže páčiť niečo iné, takže kľudne skúste aj tie ostatné. Nič za to nedáte, aj vlastne dáte peniaze. Ale... tak a čo? No. make-upového videa, dúfam, že ste si ho užili. Máte aj nejakú takú recenziu na tieto Kylie Lip Kitty. Ja vám poviem, že tieto originálne neoriginály voňajú po vanilke, sú ozaj veľmi matné, až mi to vadí. Normálne asi viacej, mne osobne, každý má vlastný názor, ale mne asi vyhovujú viacej tie odkupy. Možno na denné nosenie, možno na fotku sú lepšie tieto, pretože naozaj sú až také suché.
že ak na začiatku proste vytvárajú taký film a tak sa proste dávajú dole, že tam už vidno tú vašu normálnu farbu pier a to sa mne nepáči. Preto som si napríklad nekúpila ani tie od Sleeku. A čo by som vám ešte k tomu povedala? Čo sa týka farieb, podľa mňa sú fakt, že jednotka, lebo nikto nebude mať také super farby, ako má Kylie. A či je to rozdiel mať originál a fake, poviem vám asi, že určite. Či vo výsledku asi nie, ale v textúre a určite na to používali lacnejšie materiály. Ja som dokopy za to celé dala, keď ja už si to ani nepamätám totiž. Fakt, ja som to objednávala, prišlo mi to asi tak za 2 týždne a už je tomu týždeň, čo ich mám a moja pamäť je tak krátkodobá, že som rada, že viem vôbec, jak sa volám a že dneska idem natáčať toto video, takže prepáčte, nepoviem vám. A či si kúpim aj iné Kylie Lip Kit? Kúpim, ale keď ich fakt budem môcť zohnať ako originály a ešte ani neviem, ktorú farbu ďalšiu by som si kúpila. Takže keď ma ďalšia nejaká zaujíme, tak ju určite kúpim a spravím vám recenziu kľudne aj na ňu. Dúfam, že sa vám video páčilo, budete ma sledovať aj naďalej, môžete ma kľudne komentovať, lajkovať, odoberať, ja vám budem veľmi vďačná. Takisto aj čo sa týka mojich sociálnych sietí, ktoré už určite dobre poznáte, je to Instagram, kde som LolaNZZ, Facebook, kde som psiamater.makeup.by.lulens a čo to ešte mám? Blogspot, samozrejme www.psiamater.blogspot.sk. Tam nájdete všetky módne make-upové, vidíte, ja už mám takú pamäť, že už aj neviem, čomu sa venujem. Všetky make-upové vychytávky a ja neviem, všetko, čo si kupujem, čo ma baví, čo ma zaujíme a možno to bude zaujímať práve aj vás. Dúfam, že ste si to užili a majte sa krásne.